Chovovka la cickoci zupre, leske, u Felepe zaskeva kerla. Eder. Prekalada premukele. Na Fele žuže, lebo nam ište šunjo pa i na. Lavleske upre, te na peneloš varese. Zaj se sam. A mišne. Preguma. Ma nevidela dcera, ma zabije. A ona gdje je? Na Slovensku žije s policajtom, syn je policajt. Koniec. Dik ma na dženul pretethovel. Dik se oker. Syn nepije, nefajčí, športuje. Nový systém. Kvalitnejšie. CD. Co nahrávate teraz? A čo? Tu pauza. To je pauza. Jedna. Počkaj, bo nie je ešte je nastavené. Mimo. Ako sa máte v Anglicku? Veľmi zle. Zle. A pracujete tu v Anglicku, alebo ako to je? Nie. Ako to je? Ukrli mi tu dokumenty. Dva razy. Pracoval som 2007, 2008, 2009 s Preston, Birmingham, Coventry, Vegetable. Ojebali ma gáže. O 2,5 tisíca dala ma zavrieť. Moja second wife ma dala zavrieť. Tak vidíte Rómovia, že naši Rómovia. Nie, bielí ma dali. Ale vidíte, že Rómovia mu pomohli. Povedzte, Rómovia že čo vlastne, že kto vás zobral, že kto vám pomohol do všetko. Nie, tu v Anglicku. Tu v Derby mi pomohli. To konkrétne, naši Áno, Rómovia, vaši cigáni, Rómovia, naši, jak áno. hovoria gáže, cigáni. Nie gáže, neľúbim gážov. Nie, prečo? Čo ojebali o 200 000, nie? 300 000. No, to gáže je na Slovensku. Aha, Ale tu nie, Rómovia mi pomôžu hocikedy. aha, tu nefajčte, lebo tu sa nefajčí vonka. Zahodím to. Zahoďte to, prosím, pekne. No tak konkrétne nepracujete, a z čoho žijete, alebo jak je to? Rómovia mi pomáhajú. Lebo my vám môžeme vybaviť tu tie Benefity. benefity, čo na plastové veci, také môžete Plastové výroby Ste schopní to urobiť. Môžem. zdokladniť. Jak by ste to robili toto? No, Môžete mi som ukázať, sa snažil, aj keď som alkoholík, mám signotu na 6 mesiacov alkoholík, z otca som alkoholík. Aha. Pobili ma tu Angličani do hlavy, troška som ostal chorý na schizofréniu, ale Rómovia mi pomáhajú. Rómovia nie, že sú zlí. No kde Nie, sme? nemôžem povedať, nie. No kde sme, chlapci? Tu máte dôkaz. Každý není dokonalý. Hej, nie každý. Niektorí ma oklamali, jak aj bieli, ale Rómovia mi pomáhajú definitely, 100%. Vidíte, že Rómovia, Angličani. jak hovoria Rómovia, máme cít Rómovia. Máte veľký cít. Pomôžete do chyži, Tu ma je zoberete dôkaz. bezdomného, chránite ma, všetko. Ja hovorím pravdu, čistú pravdu. Haha, kamarádi. A tak, koľko už nemali ste pohľadný styk? Ja z Angličankami sexujem. Oni mi platia. Chodíš hore dole s ňou. Nie, ja som žil z Angličanku 8 mesiacov, ona bola prostitútka, aj dcera prostitútka. Ja som u nich býval, platil som 60 funtov, keď som mal jobcentrum, každé 2 týždne, ale každý deň som mal 2 litre whisky. Aha. Sex zadarmo. No, niekedy druhý, ale ja som nechcel drogy. Naučila ma fajčiť, ale to som drogy. Ale čo fajčíte? Fajčiť cigarety. Aj druhé výrobky, dačo, mesové, dačo, také. Nie mesové. Mesové výrobky. Niekedy MK, niekedy ganžu. Hej. Ale to málo som bral, ja to neľúbim. Aha. Dobre potom. Neľúbim to. Dobre. Ja som sa odtiaľ vzdial, utekol som. Byli ma každý týdeň nafetovaní, mlátili ma. A jak sa voláte konkrétne, bo som zabudol meno? Super Mario. Super Mario, takže Nintendo Super Mario, chlapci. Na normálne ma tak poznajú Angličani. Poznajú, Super tak. Mario nás sa volá Miroslav. Dobrý človek. A cigáni mu pomohli, jak vy hovoríte, To gačové moc mi cigáni. pomohli tu, moc. A ja som pomohol cigáňom. Takže diken kade kama ste pomožin kerele ni penge, Áno, je to. tá venaj seláče, Kama ste pomožino. pa ste a venaj se ochotné kera zbierky a kaký da kerale nípen. Derby. Nové. A teraz po slovensky. Ja preložím. Takže treba urobiť zbierku, dáme tam účet. Treba takú zbierku urobiť pre tých, čo tu vonka spia, aby mali občanské, lebo nemajú občanský preukaz, stratili a takto. Ukradli. Môžeš ty rozprávať. Ukradli z
stratili, drogy No, s tým viete, jak neupravili. nemôžu sa pohnúť, no, zobrali by si taký tu bytík. Kúpiť im oblečenie a také oblečenie, veci. viete, no. No, treba im aj také gumy kupovať, viete. Viete, jak je Nie, to. také kúpia, nie. Nie, bez gumy? OK. No, Radšej jedlo dobré. OK, pauza. o,